Tak, dobrý deň. Ukážeme si návrh toho riešenia v module CRM, teda ako sa do očakávaných tržieb presúvajú sumy z cenovej ponuky, teda z iného modulu, z modulu predaj. A druhý prípad riešenia, ako sa mení vlastne štádium obchodných prípadov v CRM modulu na základe zmeny stavu objednávok. Čiže tie stavy zmeny objednávok sa presúvajú v module predaj. Ukážeme vám, ako to bolo previazané v rámci tých modulov, čiže otvoríme si modul CRM. Máme si tu nejaký nový obchodný prípad. Dáme si tam mňa. Vytvoríme si obchodný prípad. V obchodnom prípade si vytvoríme, naviažeme vlastne cenovú ponuku. Čiže tie očakávané tržby budeme presúvať z cenovej ponuky cez automatickú akciu. Takže vytvoríme si novú cenovú ponuku. Máme tu zákazníka, dáme si tu nejaký testovací produkt. Predajnú cenu dajme tu 100 korún českých. Dobre, uložíme si to teraz. Tá cenová ponuka je v stave cenová ponuka. A máme tu v sume 123 korún českých. Vrátime sa späť do obchodného prípadu, do CRM. A vidíme, že nám to vlastne natiahlo z tej cenovej ponuky. Z tej jednej cenovej ponuky nám to natiahlo vlastne tú sumu danej cenovej ponuky. Tu sme ešte previazali vlastne stav cenovej ponuky, čiže to sú tie stage, v akom stave sa nachádza vlastne tá daná cenová ponuka, ktorá prislúcha tomuto obchodnému prípadu. Keď si pozrieme nástenku, teda Kanban view, tak tú informáciu o stave cenovej ponuky máme aj v tomto badge. Čiže takto si to vieme pekne vytriediť na základe toho stavu. Automatická akcia nám ten nový obchodný prípad automaticky presunula do ďalšieho stĺpca, do ďalšieho stageu na základe toho stavu cenovej ponuky. Čiže pokiaľ tu tie cenové ponuky budete spracovať štandardne cez cenové ponuky, cez modul predaj, čiže otvorím si cenovú ponuku a teraz tú cenovú ponuku pošlem zákazníkovi. Zmení sa mi po odoslaní vlastne stav na cenovú ponuku bola poslaná. Čiže ja to odošlem zákazníkovi, vrátim sa späť do obchodného prípadu a vidíme, že mne sa zmenil ten stav cenovej ponuky a takisto sa mi zmenil vlastne pozícia toho obchodného prípadu v štádiu cenová ponuka poslaná. Čiže takto si vieme pekne triediť automaticky na základe zmeny stavov cenových ponúk v moduli predaj.